Zlatý bažant to v dobe, kedy malé rovná sa automaticky lepšie, nemá vôbec ľahké. Aby mohol poskočiť vpred, urobil krok vzad. Vznikol Zlatý bažant 73, navarený podľa najstaršieho zachovaného receptu z roku 1973, v pôvodnej vrátnej fľaši a s pôvodným logom. A pivo ako zo starej doby dostalo aj kampaň ako z rokov 70. Urobte na stole miesto pre skutočný špek. Zlatý bažant. Zo závodov Hurbanovo prichádza pýcha pivovarníctva Zlatý bažant 73. 6 týždňov varený. Výlučne z zakosných surovín domácej poľnohospodárskej výroby. K hydine i červenému mesu novinka inšpirovaná varným listom z roku 1973. Je báječný, je ohromný. Zlatý bažant 73. Na zdravie Slovensko. Z televíznych obrazoviek sa divákom predstavila trojica spotov. Rím. A zda najjagavejší drahokam v korune Európy. Dať mu podobu, ako poznáme z učebníc, však netrvalo deň. Dávni majstri už vtedy vedeli, že kvalita je snúbenicou času. Vie to aj kolektív Hurbanovského pivovaru, ktorý nový Zlatý bažant 73 varil až 6 týždňov. Dovoľte preto parafrázovať klasika. Všetky cesty vedú do prevádzok, kde čapujú Zlatý bažant 73. Odporúčte aj svojim známym Zlatý bažant 73. Na zdravie Slovensko. Aby pôsobili čo najvernejšie, prizvali sme do týmu kameramanskú legendu Doda Šimončiča, ktorý v 70. rokoch definoval vizuálnu kultúru slovenského filmu. 9. mája, v deň oslobodenia, prekvapila divákov predpoveď počasia ako za starých čias. A namiesto tradičného sponzorského odkazu uviedla počasie legendárna Nora Beňačková. Diváci, predpoveď počasia vám prináša Zlatý bažant 73. Za 40 rokov sa v reklame zmenilo asi všetko. No našli sme kanály, ktoré sa na komunikáciu využívali aj v minulom tisícročí. Výklady socialistického obchodného domu Dunaj sme pretvorili na autentický outdoor, ktorý okrem predstavenia nového piva pozýval ľudí do pop-up krčmy Pohostinstvo 73, kde mohli nový bažant ochutnať ako prvý. Výklad sme 3-krát obmenili a pozvali k jeho tvorbe aj fanúšikov na Facebooku. Z takmer 200 návrhov na retro slogan sme vybrali víťazný, ktorý sme do výkladu aj nainštalovali. Výsledky prišli okamžite. Mimoriadne kritickí pivní odborníci si 73 doslova zamilovali. Asi za všetko hovorí fakt, že v priebehu prvých 2 týždňov sa bažant 73 takmer všade vypredal. Veľmi dobre, odporúčam. Je výborný. A preto nezabudnite. Kto kráča s dobou, pije novinku zo závodov Hurbanovo. Zlatý bažant 73. Na zdravie Slovensko.